Nový model digitálnej pracovnej tabule Surface Hub 2S z dielne spoločnosti Microsoft je navrhnutý ako interaktívny nástroj pre zefektívnenie pracovných schôdzok. Funguje ako all-in-one počítač s 55-palcovým displejom v netradičnom pomere strán 3:2. Dotykový displej má rozlíšenie 3840 na 2560 bodov. Súčasťou výbavy je 4K webová kamera a digitálne pero Surface Hub to pen. Videokonferencie podporí až 8 integrovaných mikrofónov, duálne reproduktory a špeciálny subwoofer, ktorý je priamo integrovaný do tela digitálnej tabule. K dispozícii bude aj verzia s 85-palcovým displejom, ktorý bude mať širokouhlý pomer strán. Vypestovať citlivú rastlinu zo semena môže byť náročné, no pomôcť by mohlo špeciálne zariadenie Bloom Engine. Celý proces sa začne namočením dodaného disku s rašelinou a po jeho expanzii sa do neho zasadí semeno. Používateľ to potom celé vloží do spodnej časti zariadenia a už len naleje vodu do nádrže, pridá hnojivo a pripevní hornú časť zariadenia. Prostredníctvom mobilnej aplikácie sa dá nastaviť zavlažovací cyklus a LED osvetlenie, zatiaľ čo o cirkuláciu vzduchu sa postará ventilátor vo vnútri zariadenia. Voliteľná HD kamera dokonca sprostredkuje časozberné zábery toho, ako rastlina postupne rastie. Vývojári zo spoločnosti Airbus vytvorili autonómny dron pre doručovanie balíkov na lode ukotvené pri pobreží. Dron s názvom Skyways počas pilotného testu v singapurskom prístave naložil 1,5 kg 3D tlačených objektov a samostatne preletel vzdialenosť 1,5 km až na ukotvenú loď. Celá jeho cesta tam a späť netrvala dlhšie ako 10 minút. Dron je pritom schopný preniesť až 4 kg nákladu do vzdialenosti až 3 km. Autonómne dróny Skyways by tak v budúcnosti mohli prispieť k zefektívneniu operácií v rušných prístavoch a vývojári plánujú ich nasadenie aj do mestského prostredia. Vďaka malému a ľahkému elektrickému skútru Naseka sa môžu deti dostatočne vyšantiť nielen v zime, ale aj počas celého roka. Stačí, ak rodič vymení prednú lyžu za koleso. Zadný gumový pás je navrhnutý tak, aby zvládol jazdu po ceste, tráve či po inom type povrchu. Jazdu po nerovnom teréne pomôžu spríjemniť predné a zadné tlmiče, pričom skútru nerobí problém ani výstup do svahov so sklonom až 35 stupňov. Skúter Naseka má dojazd približne 14 km na jedno nabitie batérie a dosiahne maximálnu rýchlosť 12 km za hodinu. LCD displej na rukoveti zobrazí informácie o aktuálnej rýchlosti a o stave nabitia batérie.